Dobre, dobre. Tá i na nás už prišla tá doba. Pre nás staršie ženy, co sme vo Fincičankoch i a čomovare s nami. To tá nová doba, to tá online doba, co všetko na internetoch dávajú. Toto myslíš, Hančuš? No, tá to je varenie. Tá i ja by prečítala z internetu. Ale sama zelenina a same také vydumané jedla. Ale my také nechceme variť. My chceme našo. Ja sme takedy jedli kapustu, jušku, siránku. Tak i my teraz chceme vám ukázať jedla, ktoré še varili cez pust. Bo už pust še začal. Ja vám ukážem, jak še varí kapusta. Varila še s udzeným mesom, ale teraz, že je pust, talem ju uvarím z mačanku. Bez mesa, bez všetkého. Tak sme jedli, furt jak bol pust. Žiadne meso. Potrebujem na to kapustu domácu, kvašnú, potom potrebujeme olej, nebravčovú masť, bo je pust, tak dávame olej, hladkú múku obyčajnú a sebe urobíme záprašku. Jak kapusta še uvarí, dáme tú záprašku do kapusty a to je kapusta z mačanku. Kapusta še nám už dovarila, dám ju dolu a idem zrobiť záprašku. Dám sebe kajstronek, do kajstronka dám olej, kuše musí zohrať, že by nebol žimný a do toho dáme múku. No ale kus dávam do zaprášky i soli, že by bola taká zapráška chutnejšia, bo to tá múka musí še sprážiť. Tá taká še má zrobiť zapráška, jak je teraz. Taká šumná, čokoládková, ale nie až jak čokoláda, horká, ale taká jak mličná. Zaprášku už máme zrobenú. Teraz dáme zaprášku dolu, dáme sebe kapustu, že by nám začala vriť a pomiešame z mačanku a už bude uvarená. Kapusta už nám začala vriť a teraz dáme tú zaprášku, co sme zrobili a budeme miešať. Že by sa nám zrobila taká mačanečka. No, Hančuško, a ty takú zrobíš z mačanku? Áno, takú ja zrobím, aha. A ja nie. Ja, Hančuš, z bandurku. Ja z bandurku, jak starí ľudia zarobili, znaš, zapražili. Ja aj tak z bandurku. Znaš čomu? Bo mne od zaprášky pali zaháli, skutočne. Pali zaháli. Takže ja z bandurku. Nie, a ja takú, bo mi tak naučené no však ja robiť. Hej. No, a to Hančo, výborne. každá tíška inakšia varíška. Presne tak. Takže. No, takže už teraz máme, môžeme okoštovať. No, a hotová kapusta je uvarená. Tak, tá ukoštujeme. No, tá Hančuška vám ukázala, jak sa varí kapusta. A ja vám uvarím jušku a do tej jušky vám ukážem teraz, jak zrobím siránku. Bo vy len to tu tam cestovinu kupujete v obchodze, ale my varili siránku a bohušeláby, alebo ja neznám co. Všetko, len sme nekupovali cestoviny. Tak, vám ukážem siranečku. Dobre? Juška, múka, vajíčka, súľ a keď bude treba, tá i voda. No tá Hančuš, keď sme dovarili kapustu, tá teraz použ na variť jušku. Dobre, dám si. A ja vám ukážem, jak sa varí juška zo siránku. Tam môžeme začať robiť teraz siránku. Jušku máme na variču. Dobre, ale co treba do jušky ešte dať? Co dávaš? Ja dávam piper, kus pipru, soli. Dobre. A cesnik, no. Dáme kus pipru, kus soli. Dáme kus papriky, že by nebola taká červená. Daj. Kus dáme, nie? No. Že by taká nebola biela. Daj papriku. No. Však paprika nezaškodí. A už môžeš, ona bude tuše variť za ty. No, takže môžeme začať siránku robiť, hej?
Tu máme múku, vysypeme sebe tak. Ja najradšej v misečke robím, že by som nerozkrušovala po celým stole. Vajíčko. Jedno stačí. Do pol kila múky jedno stačí vajíčko. No a teraz soľky. Kus rozmýšľame, že by sme znali jak, že keď nám treba pridať z vody do toho. Poznáte, že syránka musí byť tuhá, nie taká, jak na rezánku, keď robíme doma. Musí byť taká tuhá. Si dať kus vody? Ja neznám, Haničko. Neznám, počekam kus, že jak vajíčko mi pije, znáš? Dobre. Ja nechcem takú, no znáš jakú, No však ja znam. že by še mi nelepila. Musí byť tvrdý. Áno, musí byť tvarda. No. Ale len kus, hej? Len kušik, hej? Kuščik. No. Dobre. Tak, áno, a teraz. A uvidíme, co z toho znieceme. Či ešte pridáme vec múky, či... A syránku má asi každý rád, nie? To určite. A keď s kvašným mlíkem, kus sladkého, kus kvašného, tá to bola styranečka. No, to jak volali toto jak to volali, Hanko? To s mlíkem. S mlíkem, ale... mlíkem, ale s my mlíkem volali- aj so sladkým, Hanko bolo. Ale my volali so s kvašným mlíkem. Ale oni to, zo servátku to volali, zo Zo servátku. servátku. Hej, zo servátku. No ale teraz servátky to už nie také, jak kedy boli cukráva. No však práve, že ani mlíko už také Ani nie. mlieko kvašné také nie. Všetko odstredené. Áno. A smetanka dalek. No, takže, jak máme znicené, tak máme znicené. A teraz, máme taký tu prístroj. To je na všetko taký. Aj na syránku, aj na halušky. Cez prázdniny našo na polu nie ta uvaríš halušky. No to však dobre, uvarím halušky. A tak som nakladla do peca, dala vodu, voda mi varla. Ale ja nekúkala do peca, že či mi hore. Voda varla, ja halušky zrucala a teraz kúkam, to sú moje halušky nevychodia. Kúkam do peca a v pecu cma. Tak som podložila, kým som začala, táto ani jedna haluška, to je len jak pamula bola. Tá syranečka už hotová, už len vody dáme, že by nám zovrela, zavaríme a môžeme jesť. No tá okuštujeme, Ančo, či ešte dobrá, či je dobrá, či ešte je nekvašná. Znáš, že už len kuštičko by trebalo urobiť. Kuštičko? Veľo nie. Tá Aha. kuštičko môžeš ešte No dodať. dobre, ešte kus dáme vody, no. A naj teraz zavre a už potom dáme dolu, nie? A už môžu jesť, však všetké motorice im tam môžu ísť pozdychať. Juška už nám zavrela, tak ju dáme dolu. Tak, položíme ju tu na bok a teraz dáme tú vodu na styránku. Ďakujem ti, Ančuško, že si mi pomohla. Dobre, kúkaj. A nesolíš vodu? Nesolím, bo ja dala soli dosť. Si dala dosť? Ja dala dosť Dobre. do styránky. Ja dávam do cesta solky. Dobre, ja dávam, ale do vody ručím. Znaš, tak za to, no, zato še pýtam. No a teraz už se bez styranečku, jak nám voda vre, tak už se bez styranečku môžeme zavariť. Tak ušičko aj v rukoch rozonáčim, že by ešte mi nepozbíjala dokopy. Že by to bola styránka, nie že dajaké hule. Tak ju kuštičku treba, hej, rozonáčec na ruke. Krásna, z domáceho vajíčka, žoltúčka. Takže bude pápac online. To čerstvo zahnecená, čerstvo uverená, takže nemusí nám dlho. Tak nám raz, dva raz, tri raz zavre, koniec. Môžeme ju, vyjde nám hore a môžeme ju tako zľať do drušľáka. Máme šumný drušľáček, starodávny ešte. Tak, zlieme do drušľáka a prechladzíme. Prechladzíme ju potom v živnej vode, hej, premijeme. A už budeme, chvala Bohu, jesť. Ja myslím, že už je uvarená.
Stačí, bo to domáca, to nekúpená, že musí 15 minút vrec. Naša zavre nám za 2-3 minútky a ideme ju scedziť teraz do drušľaka a premiť v živnej vode. Dobre? Syrenečka hotová, premita. Môže sa každý nabrať na taníri, keď ho chce a dáše do toho juška. Tak, dáme sa kapusty. A kto chce, môže si je dať z chlieba ku tému. A keď nie, to i tak bez mesa, bez všetkého, to še tam i. Tak. Ale najsviete kúpiť z chlieba, nie? No, tá, križ Marianka. Máš dosť? To nie, jedno mi stačí. Isto? Že by druhým ostalo. Ja, nič. Za chvíľu prídu špivačky, to aj oni pokoštujú. No to nech všetci páči, dobrú chuť. Ale ja budem koštovať. Parádna. Už je lepšia teraz, nie? A tu i s mličkom robili, nie? No, ja neznám. S Vy nie? mlíkem. I s mlíkem, S nie? A mlíkem? takto, ja pamätám moja prababa so mlíkem, zohrala sebe mlíko, kuštícko buď soli, alebo cukríku a tak jedla. Soli. Soli. Táto dobrota. Táto jak na Viliu. A ani tam klobásu netreba. nepíše. Ani klobásu netreba. Daj pokoštujem ešte tú tvoju kapustečku. Dobre. Čakaj, mám tu lyžečku. Čo ja zoberiem to? Že by si nehodila za mnou. No, tá pokoštuj. Parádna. To cítiť, že to domáca. Že domáca kapusta fajne píše. Fajná je? Ani chleba, ani mesa nemusí byť. Celá brada blídna. Už ani meso nemusí byť. A kapusta dobrá. No. Parádna. Dneska sme vám uvarili toto, co ľudia našo varili, toto, co mali doma, ta ste ho varili. Nekupovalo, to tak v obchodze nebolo, tak len co sebe doma. Či upestovali kapustu, nadušili a v žime jedli. Mali i jušku, i kapustu. Takže Inečka, ja vám navarila kapustu. Keď sebe chcete navariť toto, co mi Inečka vám navarili, tá toto všetko, keľo čeho trebalo, nájdete sebe popíše. Do komentárov nám napíšte, jaké vy jedla postné varíte. Tá prajeme vám dobrú chuť.